Môj najobľúbenejší recept je... Tieto náramky mám strašne rada. Vyzerajú trochu ako... Ahoj, práve som hovoril s... Fakt pekné. Vydrž chvíľu. Vybíja sa mi telefón, dám ho nabiť. Viem, že... Potrebujem informácie o tom projekte. Fajn. Tak ako? Vidím. Ako dlho asi? Neviem, tak 5-10 minút. Super. Stretneme sa o týždeň a dohodneme sa. Potom tu máme takýto zelený, ten je krásny. A aký si mal víkend? Pizza. Urobíš to takto a potom už len stačí...